Dobre. Ide niekto naživo, prosím vás? Skráťme to, prosím, lebo začína sa vláda. Skráťme to. K tejto téme pán viceprezident dostane na otázky. Po obede bude tlačovka. Po obede bude na tlačovku aj pán minister a ja budem na tlačovku po obede. Ja budem mať tiež. Ale keď vám poviem, čo vám neviem povedať, už žiadne otázky mať nebudete. Už nikdy. Už nebudú žiadne otázky. Súhlasíte s minútou 20? Alebo budete sa môcť pýtať, že... To už muselo 45 sekúnd prejsť však. Dámy a páni, dobrý deň. Vítajte na tlačovom briefingu na tému bezpečnosť počas centrálnych oslav 80. výročia Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Dovolte mi privítať aj rečníkov, pána podpredsedu vlády a ministra obrany Slovenskej republiky, pána Roberta Kaliňáka, takisto ministra vnútra Slovenskej republiky, pána Matúša Šutaja Eštoka a viceprezidenta policajného zboru pre vnútorný poriadok a bezpečnosť, pána Rastislava Polakoviča. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Sme v zásade 24 hodín pred začiatkom centrálnych oslav 80. výročia Slovenského národného povstania. Ja sa v tejto chvíli chcem všetkým organizátorom poďakovať, pretože už 14. deň, noc pripravujú všetko tak, aby sme mohli po rokoch uzavretých oslav len pre vybranú skupinu ľudí konečne otvoriť oslavy Slovenského národného povstania pre všetkých občanov Slovenskej republiky. Samozrejme, evidujeme aj značný záujem ľudí, aby mohli prísť a zúčastniť sa týchto oslav, kedy sme pripravili občanom celodenný program a v zásade aj veľmi zaujímavé podujatia vrátane hlavného ceremoniálu vojenskej prehliadky alebo večerného gala programu a záverečného ohňostroju. A to všetko preto, aby sme si pripomínali tento vážny sviatok. Chcem sa poďakovať všetkým rezortom, pretože v podstate všetci participujú na tom, aby mali možnosť osloviť ľudí, urobiť ten deň zaujímavejším, ale asi tá najťažšia a najstresujúcejšia práca ostala na ministerstve vnútra, ktoré sa dôsledne pripravuje k tomu, aby mohlo zabezpečiť bezpečné dôstojné oslavy 80. výročia Slovenského národného povstania. Ja sa dopredu ospravedlňujem všetkým tým, ktorí už zažili obmedzenia v Banskej Bystrici a blízkom okolí, ako aj v najbližších 24 hodinách zažijú. Verím, že sme sa snažili všetko tak, aby naďalej ten život vedel fungovať, ale zároveň tieto oslavy sú naozaj výnimočné aj svojim jubileom, aj svojim rozsahom. A nechám už ďalšie dôležité informácie, akým spôsobom sa správať, akým spôsobom je zabezpečené celé toto podujatie na pánovi ministrovi vnútra. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne, dámy a páni. Vzhľadom na to, že Slovenské národné povstanie patrí medzi najvýznamnejšie udalosti v histórii a v dejinách Slovenskej republiky, som rád, že si ho pripomíname takto, v takomto veľkolepom štýle a úlohou ministerstva vnútra aj policajného zboru je zabezpečiť bezpečnosť všetkých zúčastnených, ale aj celého mesta a okolia Banskej Bystrice, nakoľko pôjde o významný akt. Tak mi dovolte, aby som vás v stručnosti informoval o nejakých základných opatreniach a potom tu ešte ostane pán viceprezident, ktorý je pripravený odpovedať na vaše konkrétnejšie otázky, ak k téme budú. Chcem informovať, že zo strany polície v rámci bezpečnostných opatrení je zabezpečený zvýšený výkon všetkých služieb polície, to je polície poriadkovej, dopravnej, kriminálnej či železničnej.
Policajti velení do týchto opatrení sústredia svoju pozornosť jednak okoliu areálu pamätníka SNP, centru mesta, ako aj širšieho okolia mesta, so zameraním predovšetkým na ochranu zdravia, majetku občanov, ochranu verejného poriadku a dohľadu nad bezpečnosťou a plynulosťou cestnej dopravy. Chcem vopred, ako už pán minister apeloval na všetkých, sa aj ospravedlňovať ich, poprosiť ich o súčinnosť, vzhľadom na to, že tie bezpečnostné opatrenia budú v nejakom smere obmedzovať aj ich každodenný život. Okrem už uvedených zložiek policajného zboru sa rovnako na prípravách a samostatných oslavách Slovenského národného povstania aktívne zúčastní aj Úrad na ochranu ústavných činiteľov a diplomatických misií ministerstva vnútra. Jeho úlohou bude predovšetkým zabezpečiť ochranu a bezpečnosť prezidenta Slovenskej republiky, predsedu vlády a ďalších vysoko postavených predstaviteľov štátu, tak aby sa tu nezopakovala udalosť z Handlovej. Rovnako Úrad na ochranu ústavných činiteľov v spolupráci s ostatnými bezpečnostnými zložkami zabezpečuje celkovú bezpečnosť podujatia vrátane verejnosti, ktorá sa oslav zúčastní. Okrem iného zabezpečuje aj kontrolu vstupu, bezpečnostné prehliadky, monitorovanie potenciálnych hrozieb a ďalšie preventívne opatrenia na zaistenie pokojného priebehu oslav. Rovnako k celkovej bezpečnosti podujatia je tu koordinácia jednotlivých bezpečnostných zložiek, ako aj rýchlejšie a efektívnejšie možnosti vykonania zásahu v prípade akýchkoľvek bezpečnostných incidentov. Bude zo strany Úradu na ochranu ústavných činiteľov v spolupráci aj s Ministerstvom obrany Slovenskej republiky nasadená dronová a antidronová technika, pričom chcem uviesť, že pre civilné obyvateľstvo je počas oslav využívanie dronov zakázané. Súčasťou týchto opatrení sú aj obmedzenia v doprave. Je už verejná informácia k obchádzkovým trasám. Tie boli oznámené na tlačovej besede v piatok minulý týždeň. Rovnako sú komunikované aj na všetkých sociálnych sieťach, či už mesta Banská Bystrica, alebo aj policajného zboru. Rovnako chcem informovať, že zo strany polície bude nepretržite monitorovaná bezpečnostná situácia v meste Banská Bystrica a podľa vývoja sme pripravení plniť si svoje úlohy. Rovnako neodmysliteľnou súčasťou týchto bezpečnostných opatrení je aj operačné stredisko polície. Na tento účel bolo rozšírené pracovisko pre plynulejšie zabezpečenie zvýšeného výkonu služby. Opatrenia polície začali už predchádzajúci víkend, nakoľko v nedeľu 25.8. prebehol už prvý nácvik spojený s oslavami. Rovnako v pondelok bol zabezpečený druhý nácvik, kde sme poskytovali maximálnu súčinnosť. Do opatrení na 29. august, teda počas konania oslav 80. výročia SNP, sú zapojené všetky zložky polície. Ak chcete mať informáciu o celkovom počte policajtov, tak je to 1141 policajtov plus 135 príslušníkov Úradu na ochranu ústavných činiteľov. Okrem policajtov velených do bezpečnostných opatrení budú na oslavách aj policajti, ktorí budú súčasťou sprievodného programu, nakoľko sa aktívne zúčastia týchto významných oslav. Rovnako je v prípade potreby v zálohe nachystaných ďalších 80 policajtov, ak by sa niečo udialo. Toľko asi z krátkosti mojej strany, aby si mali informáciu o tom, že tie bezpečnostné opatrenia sú ozaj na takej úrovni, aby sme garantovali všetkým zúčastneným maximálnu bezpečnosť, aby sa nič nestalo. V prípade, ak budú nejaké otázky, my už to s pánom ministrom... Pojedné otázky zvládneme a potom musíme ísť na vládu. Potom už aj pán policajný prezident je pripravený, viceprezident pripravený reagovať. Nech sa páči, RTVS bola prvá. Bildová Slovenská televízia. Čo sa týka teda toho vstupu, už ste to naznačili aj minulý týždeň, že to bude také kvázi festivalové, čiže nech nejaká praktická informácia pre tých občanov, ktorí sa tam chcú zúčastniť, že čo si nemôžu zobrať, aby sa možno urýchlili tie vstupy a podobne. Ja ešte doplním jednu informáciu o tom, že budete mať tri vstupy. V zásade hlavný vstup bude od hotela Lux, kde bude, myslím, že 15 tých rámov monitorovacích. Potom v zásade samozrejme od samotného múzea, teda pamätníku SMP aj z Múzejnej ulice. Sú teda tri a tie sú už samozrejme ale menšie. Čiže ten hlavný je od hotela Lux alebo od kultúrneho domu. A druhá poznámka ešte k tomu, že všetky tie aktivity budú v samotnom hornom pamätníku a v dolnej časti parku. Tam budú všetky zaujímavosti, ktoré sú pre návštevníkov pripravené, aj celá časť programu.
kde v dolnej časti parku hneď pod schodami vlastne bude hlavný stage, na ktorom bude prebiehať kultúrny program a potom všade dookola aj v hornej časti pri pamätníku budú rôzne atrakcie, ktoré je možné pozrieť, či už budú spojené s SMP alebo s činnosťou niektorých konkrétnych ministerstiev a úradov alebo ukážok, či už ministerstva vnútra alebo ministerstva obrany. Následne pri tej vojenskej prehliadke je dôležité vedieť, že obe strany tej cesty, teda obe strany nábrežia budú dostupné pre občanov, aby si mohli zblízka pozrieť samotnú prehliadku. Už tá generálka naznačila jednak veľký záujem, ale aj to, že tá druhá časť v smere od Horonu je menej využívaná. Samozrejme, tá cesta sa zavrie, čiže v určitej chvíli už nebude možné prechádzať z jednej strany na druhú, čiže bude treba využiť tie časti, či sú už vzdialenejšie križovatky od samotnej prehliadky, alebo teda včas prejsť na druhú stranu, aby mali vlastne dostatok priestoru aj dostatočný výhľad, pretože bohužiaľ nie je tam úplne prirodzený amfiteáter, z ktorého bolo pekne vidieť na tú cestu. Je tam, ako povedal pán minister, 20 brán. Vzhľadom k tomu, že očakávame veľké množstvo návštevníkov a tohto podujatia, očakáva sa nejakých medzi 40-50 tisíc. Podľa mojich informácií tá jedna brána by mala za hodinu zrealizovať nejakých okolo 800 až 900 ľudí vie skontrolovať. Samozrejme na toto podujatie odporúčam nebrať predmety, ktoré by mohli byť nebezpečné pre ľudí zúčastňujúcich sa na tomto podujatí. Sú to nejaké nože alebo naozaj predmety, ktoré by mohli spôsobiť nejaké zranenie. Viem, padala tu otázka aj nejakých dážnikov. Hej. Ako ja očakávam, že zajtra má byť veľmi horúco, taktiež žiadam všetky, aby sa vybavili nejakým pitným režimom a všetky predmety, ktoré nebudú môcť sa dostať do tohto areálu, tam sa nedostanú. Samozrejme, zabezpečili sme aj občerstvenie, zabezpečili sme aj pitnú vodu, ale naozaj nevieme odhadnúť, či príde 1000 alebo príde 10 000 ľudí. To je vec, keďže nie je to na lístky, nie je to v zásade ohlasované cestou nejakých sociálnych sietí, kde sa musia prihlásiť ľudia, čiže je to len maximálny odhad a ten sa pohybuje zhruba v tých menších číslach, ako aj väčších, v závislosti od počasia, či niekto si dobre dovolenku. V každom prípade je to pripravené a otvorené, preto nevieme odhadnúť, že koľko prídu. Ale či už stanoviska s vodou, stánky s občerstvením, to všetko bude v areále k dispozícii tak, aby sme mohli v prípade príliš horúčeho počasia aj túto časť zvládnuť. A ešte ak môžem k tomu rozpočtu. Minulý týždeň ste ešte nevedeli povedať, že či ste teda naplnili ten stanovený rámec, alebo to presiahlo? Ten sme naplnili určite. Ako ten stanovený rámec sme naplnili určite. Myslím si, že sme tak nejak okolo neho, ale niektoré veci si vyžiadali a ďalšie náklady, takže zhruba sme tam niekde. Dobre, ďakujem pekne. My ideme teraz na vládu s pánom ministrom. Keď máte otázky ešte na pána viceprezidenta, tak nech sa páči. My budeme k dispozícii aj po vláde. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Áno. Vláda začala. Začala? Áno. Budeme to aj po vláde, pani reaktorka. Aj pán minister budeme tlačovku. Správy o rozmiestnení nejakých bomb v rôznych objektoch. Či je to prešetrené? Či ste pripravení aj na také situácie? Ďakujem. Jasné. Môžem potvrdiť tento mail. Včera večer polícia prijala opatrenia a skúmame možného písateľa tohto mailu. Ja by som sa ale vrátil k tomu SMP vzhľadom k tomu, že tam bude nejakých 40-50 tisíc ľudí. Najväčší nápor tam bude určite na dopravu. Budú tam riadené problémové miesta policajtmi, bude tam dostatočné dopravné značenia. Naozaj žiadam všetkých, ktorí pôjdu na toto podujatie, aby dodržiavali pokyny polície, aj to dopravné značenie. Máme pripravený dostatok policajtov na to, aby vedeli pomôcť vyriadiť križovatky. Budú zavreté cesty dôležitého charakteru ako R1 v smere od Zvolena na Banskú Bystricu, cesta 169, to je cesta od Sliaču do Banskej Bystrice, a cesta 166 od Brezna do Banskej Bystrice. Tam bude prebiehať aj ten hlavný program od nákupného centra Európa až po výjazd na Brezno. Podľa tých informácií, čo máme, keď bola robená skúška v nedeľu, tak tá kolona mala dĺžku až 3 kilometre, tá, ktorá má byť prehliadka techniky, takže naozaj čaká nás zajtra náročný deň a ja aj s tými počtami, čo tu boli povedané, sa budeme snažiť zvládnuť túto akciu, ktorá nás čaká. Ďakujem.
a bezpečnostných zložiek. Čiže z vášho pohľadu, či to nie je riziko, takáto masívna akcia? Každá veľká akcia je riziko. V dnešnej dobe vidíme, čo sa deje v zahraničí. My naozaj pracujeme so všetkými informáciami, žiadnu informáciu nepodceňujeme. Sme v neustálom kontakte aj s ostatnými službami a ako tu bolo povedané, že tých policajtov je dosť, bude ich dosť uniformovaných a bude ich dosť aj neuniformovaných. Ja si myslím, že policajný zbor je pripravený a je pripravený s tým počtom ľudí aj zakročiť. Ak by vznikli nejaké vážne hrozby, určite budeme sa nad každou takouto hrozbou zaoberať a budeme vyhodnocovať a analyzovať tieto veci. Čiže ten mail, ktorý ste aj potvrdili, bol jediná nejaká zachytená? Zatiaľ jediná vec, o iných veciach nemám vedomosť, takže pracujeme so všetkými. Sme pripravení ešte prakticky. Program zajtra oficiálne začína o 10:00, končí neskoro večer, takže máme prakticky 24 hodín do toho, takže ešte stále vieme prijímať opatrenia. Máme nastavených aj nasadených v zálohe kopec policajtov. Osobne budeme viacerí funkcionári na mieste, takže sme pripravení okamžite reagovať na vzniknutú situáciu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne všetkým. Teším sa zajtra na vás.